Počas nasledujúceho víkendu sa rozbehne nový ročník vodnopalovej extraligy. Prečo sa začne s oneskorením? V čom bol problém? Aké budú ambície košického tímu SK Hornet Košice? O tom sa budeme rozprávať s hlavným trénerom Hornet, pánom Karolom Barčom mladším. Vítajte. Pekný deň prajem. No už o takomto čase, zhruba tej polovici februára, už mala byť tá extraligová sezóna dávno rozbehnutá. Začína napokon až teraz. Možno, že aj tak konečne, že už začne. Chvála Bohu, že vôbec začne. Ale teda ten hlavný dôvod, v čom nastal problém, prečo začíname až vo februári? Áno, je tomu tak. V minulosti, v týchto mesiacoch sme už mali odohratú značnú časť zápasov, sa pomaly schýlovalo k nadstavbovej časti. Žiaľ, tohto roku sa tá extraliga posunula z dôvodu štrajku drvivej väčšiny klubov, nakoľko kluby reagovali na ozaj absolútne amatérske riadenie celej sekcie vodného pola, nechcem povedať Slovenskej plaveckej federácie, pretože sa to týka sekcie vodného pola. Takže ako hlavné dôvody boli neskoré pripravovania súťaží, vydanie kalendárov na poslednú chvíľu bez toho, že by zväz alebo sekcia podala alebo vyhlásila nejaké prihlášky do súťaží. Obsadzovanie reprezentačných postov absolútne bez nejakého férového výberového konania. Vybratie kandidátov, ktorí dlhé roky nepôsobili v tom vodnom pole. Hovorím ja stále, ako taký príklad uvádzam. Príklad trénera tímu Milana Orčulu, ktorý sa stal trénerom, hlavným trénerom slovenskej reprezentácie, pričom, aby ma niekto nechytal za slovo, či už od roku 2007 alebo 2008 vôbec nepôsobil v žiadnych štruktúrach ako tréner, ani zároveň sa stal metodikom. Čiže podľa mňa sú to také závažné pochybenia, ktoré si myslím, že aj laik divák musí uznať, že nemôžu ísť ďalej a kluby už ďalej nedokázali možno sa pozerať na túto situáciu a reagovali tak, ako reagovali. Zároveň chcem povedať, že tie kluby, ktoré sa ozvali voči tejto situácii, zase nesedeli so založenými rukami, takže aj keď sa súťaže nehrali, ale kluby si našli inú formu, ako ďalej s deťmi alebo s tými dospelejšími kategóriami hrať, takže či už sa to riešilo formou iných turnajov, to znamená, odohralo sa množstvo takých priateľských turnajov, ktoré možno suplovali tie, či už v mládežnických súťažiach, oblastné súťaže, alebo potom pri družstve mužov, či už družstvo Novák, alebo družstvo Hornec spolu s družstvom Lodže hrali tú medzinárodnú súťaž, ktorá stále pokračuje, kde je účastníkmi 6 družstiev a chlapci už stihli odohrať po 3 kola, čo znamená, že odohrali 15 zápasov. Celkovo táto súťaž má 30 zápasov, čo je ešte viac, ako keby sme hrali extraligu. Ale hovorím, tá situácia sa pomaly dostáva do normálu, aj keď si myslím, že situácia mohla byť vyriešená úplne inak a tam si myslím, že stačila len sebareflexia tých ľudí, ktorí to viedli, pretože ak mi vysloví 9 klubov nedôveru z 12, tak potom mal by som sa zamyslieť, či to má význam ďalej ťahať, ale hovorím, myslím si, že tá tvrdohlavosť tých ľudí a možno to tvojich ego, alebo neviem, dôvod, prečo to silou mocou, aj napriek tomu, že videli, že s nimi nikto spolupracovať viac menej nechce, na základe tých amatérskych rozhodnutí, ktoré urobili, čiže nebolo to nejaké len svojvoľné rozhodnutie, tak naďalej zotrvávali v tých svojich funkciách a aj napriek tomu, že už prebehli nejaké rokovania, kde sa vždy niečo dohodlo, aj tak to potom sa nejak prekrútilo. Takže verím, že postupne behom nasledujúcich mesiacov sa situácia do budúcna znormalizuje. Je treba povedať, že možno tá situácia by ani nebola taká,
keby boli aj upravené možno stanovy a rôzne veci v rámci tých nejakých právnych predpisov alebo nariadení, ktorými sa nejak riadi Slovenská plavecká federácia, nakoľko možno v niektorých veciach neboli dosť jasne a zreteľne vysvetlené. Možno aj týmto niekto túto situáciu v úvodzovkách nejak zneužil, ale hovorím, verím, že počas nasledujúcich mesiacov sa situácia v slovenskom vodnom pole nejak znormalizuje a tento skrátený ročník už nejako odohráme a už od budúceho roka aj do budúcna bude jasné, kto má tvoriť sekciu vodného pola a kto bude kreovať orgány a ako to má fungovať. Takže verím, že najbližšie mesiace sa vrátime do normálu. Takže sa vlastne teraz začína ten extraligový ročník. Znamená to, že vlastne už tie dôvody, pre ktoré vlastne nastal ten štrajk, pominuli? Ono, ako som povedal, tie dôvody sa riešia postupne, pretože pred, myslím, 2-3 týždňami bolo stretnutie v Šamoríne, kde sa dohodlo aj s bývalými členmi sekcie postup. Niečo sa tam schválilo, bol prítomný aj prezident Slovenskej plaveckej federácie, pán Šulek. No a aj na základe nejakej dohody z tohto stretnutia vzýšlo nejaké rozhodnutie, ktoré zase bolo potom pánom Borzigom nejak zmenené. Ale hovorím, tá situácia sa len zbytočne naťahuje a ja si myslím, že je to nezvratné. Tu treba pochopiť, že proste dneska žijeme v nejakej demokratickej spoločnosti a ak budeme spoločnosť alebo komunita nejakých ľudí, kde väčšina má nejaký iný názor na to ako jednotlivec, tak ten jednotlivec by to mal rešpektovať, pretože sekcia prvý raz od toho, ako fungujeme pod hlavičkou Slovenskej plaveckej federácie, fungovala tak, že jeden človek si vymenoval len svojich blízkych ľudí do tej sekcie a v podstate všetko to bolo len na nejakom jeho svojvoľnom rozhodnutí, pričom chcem povedať, že ani Paolo Borsík sa v tom slovenskom vodnom pole takisto dlhé roky nepohyboval. Možno si sem tam ten zápas nejaký šiel pozrieť, ale takisto nebol v štruktúrach žiadnych klubových. Čiže je ľahké povedať, ja tu prídem, ja to všetko zmením, ale si myslím, že aj hovorím, divák uzná, že na to, aby som v niečom mohol rozhodovať a niečo mohol viesť, tak potrebujem mať aj nejakú znalosť tej témy. A ja pokiaľ v tej oblasti nepracujem, nepohybujem sa v dennodennom kolobehu tých starostí, tak asi veľmi ťažko môžem nejak objektívne alebo dobre posúdiť tú situáciu. Takže hovorím, verím, že postupne sa to zmení. Podľa najnovších, alebo podľa toho, čo bolo schválené minulý týždeň, tak tá sekcia by mala fungovať tak, ako doteraz. A to znamená, aby v tej sekcii mal zastúpenie každý jeden vodnopolový klub, ktorý zároveň má nielen družstvo seniorov, ale aj minimálne jedno mládežnícke mužstvo. Myslím si, že je to najspravodlivejšie, pretože to odráža tú pluralitu názorov všetkých a nie je to rozhodnutie jedného človeka. Nemôžem zajtra obrazne, by som bol zvolený za predsedu sekcie a dám si do sekcie brata, otca a budem rozhodovať sám a kluby mi vyjadria nedôveru a ja sa budem silou mocou držať tejto pozície. Pričom hovorím, nemal by som skúsenosti, tak asi by to nebolo OK. To je to, čo sme si hovorili. Zajtra by asi nebolo OK, ak by som sa stal riaditeľom televízie, pretože nemám znalosti, alebo pôsobil by som pred 15 rokmi ako šéf-kuchár v nejakej reštaurácii, ale medzi tým by som 15 rokov neodrezal ani jeden steak a potom by som mal riadiť tu najvyšší orgán, byť hlavou tých všetkých klubov, tak asi je to trošku aj chytené za hlavu a hovorím, možno tam malo dôjsť aj k tomu, že ak pán Borsík, keď kandidoval, a je pravda, že sme ho zvolili, ale pán Borsík nikdy pred voľbami neprezentoval názor, že on tú sekciu vodného pola ide zrušiť a si vymenuje svoju pečlenu, kde si dal svojich blízkych, aby mal tú prevahu. Takže toto v tom prípade, ak by to prezentoval predtým, určite by tú dôveru od tých klubov nedostal. Žiaľ Bohu, stalo sa.
každý môžeme mať iný názor. Určite pán Borsík, Milan Oršul a možno pán Todt, ktorý bol takisto aktívny v týchto veciach, so mnou nebudú súhlasiť, nemusia. Ja takisto nesúhlasím s ich názormi, ale je tu väčšina. A ako hovorím, žijeme v demokratickom zriadení a treba rešpektovať názor tej väčšiny tak, ako je to, myslím si, že normálne všade. Poďme k tej športovej stránke. Hornec, ako sú pripravení na novú sezónu? Musím povedať, že my ako Hornec sme za posledné roky prichádzame o dosť hráča, to hlavne z toho dôvodu, že venujeme sa tej mládeži, na jednej strane vychovávame reprezentantov, na druhej strane však treba povedať, že to vodné polo, a to je jeden aj z hlavných dôvodov, prečo to vodné polo stagnuje, respektíve klesá, je to, že tá ekonomická situácia tých klubov je ozaj žalostná. Prevádzkové náklady, množstvo financií, ktoré do toho športu idú, sú minimálne a preto nevieme urobiť krok vpred. Takže prichádzame u hráčov, aby som sa vrátil k tomu Hornec, ktorí odchádzajú študovať do zahraničia a tak ďalej. Takže nevieme do nekonečna rovnocenne nahrádzať každý rok tých hráčov. Ja len spomeniem, z minulého roku nám odišiel Patrik Adamec, ktorý študuje v Brne. Paolo Tabačar, ktorý za nás hosťoval, chystal sa študovať v Košiciach, ale žiaľ, nezobrali ho na medicínu. Alebo predtým, či to boli reprezentanti ako Adam Mitru, ktorý odišiel mimo. Alebo chlapci, ktorí v podstate, aj keď budú hrať, ako napríklad Maťo Binár, ale ja sa im ani nevdivím a nerobia zle, že študujú na vysokej škole, popri tom majú nejaké zamestnanie na polovičný úväzok, tým pádom samozrejme im neostáva toľko času na ten tréning, ako tomu bolo možno za mojich čias, keď som mohol byť profesionálom, takže keď aj niektorí tvrdia, že teraz sa to robí zle a tí, ktorí sú pri vodnom pole, to nevedia robiť. Nemyslím si, že by tí, ktorí sú pri vodnom pole, to nevedia robiť, ale žiaľ, ktorýkoľvek zahraničný tréner, ktorý tu prišiel, alebo my sme tu mali pred dvoma týždňami na takom sústredení malých chlapcov z Ukrajiny, ktorí keď videli, koľko ľudí sa u nás v bazéne pohybuje, koľko ľudí musí byť na tom jednom placi, tak oni prevracali očami, ale hovorím, to je tá ekonomická situácia, to je tak, ako keď sme mali, alebo sa riešilo na meste problém s halou a tak ďalej, takže všetko je to, žiaľ Bohu, dneska aj o tých financiách, pretože ak neviete zabezpečiť dostatočne kvalitný tréningový proces, ak nemáte hráčov, ktorí by trénovali ráno, večer profesionálne, tak nemôžete dosahovať výsledky, aké sme dosahovali. Ja som mal, stále hovorím, to šťastie, že som hral aj v časoch, keď ešte to vodné polo bolo viacej sprofesionalizované. Je pravdou aj to, že myslím si, že som dával do toho vodného pola všetko, ale nielen ja, ale aj tí moji spoluhráči, s ktorými sme dosiahli tie historické výsledky, ale hovorím, musím aj objektívne priznať, že dnešné deti nemajú možnosť, také možnosti na šport, ako tomu bolo voľakedy a myslím si, že sa to netýka len vodného pola, ale športu ako takého komplexne. Takže aké budú možno ambície Hornec? Dá sa o nich hovoriť už teraz? Určite dá sa hovoriť. Budú oveľa skromnejšie, ako tomu bolo po minulé roky. Myslím si, že družstva Bratislavy, kde nám odišli ďalší dvaja hráči, Braňo Balok, ktorý bol aj, myslím si, dôležitým článkom aj v reprezentácii. Viktor Vrba tam odišiel. Takže určite Bratislava, Nováky a myslím si, že aj Modrí draci budú mať lepší tím. My samozrejme budeme sa snažiť uhrať čo najlepšie výsledky a reálne to vidím tak, že budeme tohto roku bojovať o postup do tej štyrky s Olympiou a Piešťanmi. Takže hovorím, určite tie ambície nebudú také, aké sme mali možno minulý rok, ale hovorím, priorita toho klubu je pracovať s našimi chlapcami. Ja som vyslovene za to, aby sme mali čo najmenej legionárov. Ja schvaľujem systém, že legionárov majme vtedy, ak hráme už na nejakej vysokej profesionálnej úrovni a ten legionár mi vie ešte to mužstvo posunúť niečo vyššie. No ale hovorím, my prioritne potom zisťujeme v reprezentačných kategóriách, že nemá kto hrať, že nemáme výsledky. My sa potom čudujeme, ale s tou mládežou sa
tým klubom veľmi nechce pracovať, alebo je to oveľa ťažšie. Ja som si to zažil ako tréner. Takisto si myslím, že každý tréner by mal, ako je to možno aj v iných firmách, ísť postupne, aby vedel, čo to obnáša. Takže hovorím, určite skromnejšie ambície, ale verím, že to dáme dôstojne a pobijeme sa o solidné výsledky. No ale tak aj napriek tým nižším ambíciám košický divák nepríde o viaceré derby zápasy, ktoré nastanú či už s tými Modrými draktmi alebo Olympiou. Vnímate to stále ako aj vec prestíže súperi proti nim? Možno špeciálne proti tým Modrým drakom, lebo vaša rivalita už trvá trošku dlhšie? No, si myslím, že derby zápasy, to je jedno, či to bude Olympia, či to budú Modrí draci, tá bude rovnaká. Mne veľakrát aj kamaráti hovoria, že ja asi každý ma pozná, vie, že som impulzívny typ, takže aj tie fotky, ktoré ja mám, sú väčšinou to, keď kričím a potom priateľka Ela sa stále smeje, že nemám jednu normálnu fotku na nejakých stránkach, kde je reportáž, takže veľa kamarátov mi hovorí, že sa teší na tie zápasy, pretože minimálne sa troška zasmejú aj na mne, ako sa rozčulujem. Takže myslím si, že o to neprídeme, ale samozrejme, čím je zápas vyrovnanejší, tým tie emócie sú silnejšie. Takže hovorím, verím, že to budú aspoň čo najvyrovnanejšie zápasy, aby aj ten divák sa možno troška odreagoval, hovorím, porozčuloval na jednu alebo na druhú stranu. Ja si myslím, že tie emócie k športu patria. Ja už som nieraz povedal, že my hráme vodné polo a kto chce zažiť nejakú takú komornú atmosféru, tak zase môže ísť do divadla, pozrieť si balet, ísť na operu a zase kto má rád možno viacej troška toho vzruchu, aj možno tej tvrdosti, aj možno nejakých tých tvrdších slov, tak príde zase na to vodné polo a hovorím, tie derby zápasy, áno, lákajú si myslím tých ľudí aj kvôli tomu, že sa to tam aj iskrí, takže je to tak a myslím si, že to k športu patrí. Určite áno. Spomenuli sme teda, že najbližší víkend už sa začne tá vodnopalová extraliga, ale váš tým ešte nebude hrať počas toho najbližšieho víkendu. Kedy vás môžeme prvýkrát v tejto sezóne vidieť v bazéne? No, prvýkrát budúci týždeň, takže prečo nehráme tento týždeň? My sme mali začať zápasom vonku v Novákoch. Žiaľ Bohu, Novákom vzhľadom aj k tým klimatickým podmienkám sa nepodarilo ten bazén vyhriať dostatočne, nakoľko to Národné vodnopolové centrum alebo tá Bogovúz aréna, ako je teraz nazývaná, má svoju konštrukciu, ktorá je skôr takého lexanového typu. To znamená, v tých mrazivých teplotách, kedy mali cez december, január vypustený bazén z dôvodu nejakých technických oprav, tak nedokázali ich dostatočne nahriať a Mišo Gogola ma informoval čas, volal, takže ten zápas sa potom presunie. To znamená, že my začneme až na budúci týždeň a to doma v Košiciach. Tak budeme držať palce, aby sa to vydarilo. Aby hlavne sezóna prešla, plynulo a bez nejakých tých nečakaných problémov. Pán Bačo, veľmi pekne ďakujem za to, že ste si našli čas a prišli do našej relácie. Vedeli by sme sa ešte určite dlho rozprávať o mnohých, či už problémoch, alebo možno aj radostiach vodného pola, nuž, ale čas nám tlačí. Tak teda ďakujem krásne a dovidenia na budúce. Pekný deň. Ďakujem aj vám, milí diváci, a vidíme sa opäť o týždeň. Dovidenia.